Ahojte, ja som Tom a vítajte pri úplne prvom videjku na tomto kanáli. Toto videjko berte len ako také úvodné informačné videjko, v ktorom sa dozviete niečo o mne a v ktorom vám poviem, o čom tento kanál vlastne bude. Pretože úprimne to bude na začiatok možno pôsobiť trošku nezvyčajným dojmom. Začal by som asi tým, že vám poviem niečo o sebe. Som vášnivý gamer, mám rád kvalitné filmy a seriály. Na YouTube nie som úplne nový, pohybujem sa tu už 4 roky na mojom prvom kanáli s názvom Tom. Dôvod, prečo som si založil nový kanál, je ten, že už dlhšiu dobu chcem vyskúšať niečo nové. Lenže na môj kanál sa proste obsah tohto typu, za chvíľku sa k tomu dostaneme, proste nehodí. Keďže to bol herný kanál. Na tomto kanále by som chcel vydávať hlavne príbehy. Čo tým presne myslím? Myslím tým príbehy z môjho života. Random situácie, čo sa mi stali a tak podobne. Proste život, všetci to poznáme. Okrem príbehov tohoto typu plánujem ešte niečo iné. Už dlhšiu dobu sa pohrávam s tým, že by som vyskúšal napísať nejaký kratší hororový príbeh. Proste creepypastu alebo niečo také. A príde mi, že hodiť to sem na YouTube nie je úplne najhorší nápad. Okrem príbehov mám v pláne ešte občasne vydávať nejaké tie recenzie na hru alebo film či seriál. V pozadí bude vždy pustený nejaký gameplay, aby ste si to mohli buď v pohode pustiť len tak do pozadia, alebo aby ste proste celú dobu nepozerali len na statickú obrazovku. Skrátka budú to videjká, pri ktorých si budete môcť v kľude odpočinúť a zároveň sa dozvedieť, že nielen vo vašom živote sa niekedy dejú zvláštne veci. To by bolo z tohoto informačného videjka všetko. Samozrejme nezabudnite dať odber, nech sa k vám dostane aj ďalšie videjko. Môžete dať like, ale hlavne prosím, aby ste boli aktívni a komentovali dole v komentároch. Nech sa videjko dostane k čo najviac ľuďom. Môžete mi tam napríklad napísať, aké hry by ste chceli mať v pozadí a ak ich mám, tak ich tam dám. A hrávam hlavne hej s kampaňou pre jedného hráča, len tak, aby ste vedeli. Za všetku podporu vám ďakujem a uvidíme sa zase na budúce pri ďalšom videjku.